Dobrý deň. Volám sa Andrej Balaban. Vo svete mágie je moje meno známe ako Amanar. Som praktizujúci čierny mák. Začal som praktizovať mágiu v polovici 90. rokov a doteraz mám 25 rokov praktických skúseností. Na mojej webovej stránke sa môžete dozvedieť, aké služby ponúkam a lepšie ma spoznať. Som autorom série učebníc čiernej mágie v ruštine. V rokoch 2002 až 2021 vydalo moje knihy vydavateľstvo Veligor a celkovo bolo vydaných 6 mojich kníh. Tento rok 2023 bol môj najlepší učebník mágie preložený do vášho jazyka a môžete ho nájsť v sekcii Novinky 2023. Tiež som vydal 5 prác na tému praktickej ezoterickej psychológie. Tieto knihy sú tiež k dispozícii v sekcii Novinky 2023. Pomocou nich môžete samostatne určiť, či máte magické schopnosti, alebo rozpoznať magický útok, tiež sa môžete dozvedieť o výhľadoch vývoja vzťahu s milovanou osobou a ako nastaviť magickú ochranu. V roku 2010 som sa zúčastnil vedeckého experimentálneho programu Bitka extrasensov, zaujímavé úryvky z neho si môžete pozrieť na videu na konci tejto stránky. Som skúsený veštec a v prípade potreby vám môžem pomôcť objasniť vaše otázky. Služba je platená a stojí 100 eur, diagnostika prekliatia je tiež platená a stojí 100 eur. Pokiaľ ide o magickú pomoc, prosím, pri prvom kontakte so mnou pošlite akýmkoľvek pohodlným spôsobom fotografie a mená všetkých osôb, ktoré sa účastnia vášho dotazu a krátko a jasne uvedte, aký výsledok by ste chceli dosiahnuť pomocou mágie. Prosím, nevolať mi a nepoviedať mi podrobne, čo sa vám stalo. Nie som váš psychológ ani psychoanalytik. Vašu žiadosť mi píšte písomne. To ušetrí náš spoločný čas. Ak to bude potrebné, zavolám vám. Po odoslaní mi listu s fotografiami a menami a požadovaným výsledkom očakávajte moju odpoveď. Zvyčajne odpovedám do 8 hodín. Ak sa rozhodnem s vami spolupracovať, v odpovedi uvediem cenu práce a termíny realizácie zákazky. Pracujem len na základe plnej predplatby. Konečnú čiastku vám oznámim osobne, ale nebude nižšia ako 500 eur. Je možné tiež výučbu praktickej mágie s iniciáciou majstra. Platíte len za moje služby, ktoré zahrňajú veštenie, diagnostiku prekliatia a samotnú magickú pomoc. Konzultácia je zdarma a zahrňa len odpoveď na váš list, v ktorej uvediem cenu vašej objednávky a termíny jej splnenia. Ďakujem za pozornosť.